Damn. Yeah. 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 Čaute ľudia, vítam vás Joker Game a vítajte pri hre Far Cry. Takže v minulej časti sme boli na misii Les, to je táto. A dneska si zahráme misiu Bunker. Tak poďme na to, ja vám to prestrihnem. Poslouchej, napíchnul jsem se jim na bezpečné kanály a vypadá to, že Valerii přemísťují k vrtulníku. Sakra! Musí vzít na Pagao nebo Jakután. Musíš se dostat přes bunkr k přistávací ploše. Potíž je v tom, že už všichni o tobě vědí. Zrovna teď jsem tak nasranej, že na tom vůbec nesejde. OK, niekde si povesnili niečo. Nožík, pesta. Pôjdeme dole výťahom. No toto je výťah. Zbranička. Čo ty máš, počuješ? Oh, Slyšel, jsi v pořádku? Nie, hej, v poriadku. Tady jsi! Líbí se ti to? No vieš jak? To sakra! Toto sakra. Burkovnica. Shit, nigga. Au. Heč. A kde si pošiel? Dobre. Burkovnička. Môžeš niečo vymeniť. 5 nabojov. Tichu sa mi nechce, neviem cirku dať. Dáme túto rýchlu, to nebudeme môže používať. Brokovnica! Sraček. Co to bylo? Počkaj, si to nahneme. Budeme vyhazovať kamienky. Co to bylo? Poď. Poď. Poďme trošku bližšie, že rovno. Tak asi. Počkaj. Co se tady Oh, triple kill, motherfucker! Oho. Oh. Výťah tady. Jedeme nahoru. A sme boli teraz, dobre. Tam sú tí mŕtvi. To čo tu je, ty kokos? Ty vole, to čo je? Ďalej nový druh trigenov. To je on! Počkej, tu sú nejaké. Počkej. Fuck you! Cože? Si kde bol? No nevidel. Co se tady stalo? Fuck. To bola jedna. Oh, fuck you! Fuck you! Fuck! Kde je? Ešte ďalší tu je. Mrač. Počkať. Tu niekto je? Nikto nič. Plný život máme. Tu je ten doktorko mŕtvý. Slyšel jsi to? Oh, fuck you. Ty vole. Tu je prvý mŕtvý. Poď sem. Jsi v pořádku? Jop. Všetci? Tu je jeden. Dobre, to sú mŕtvi všetci. Moje naboje je. 10 nabojov za 6, dáme si M4. Zajímavý, jako bych něco slyšel. Počkej. Slyšíš něco? Co to sakra? Jeden.
Poďme teraz tady pozrieť. Dobre, double kill. Fuck you, guľovať! Fuck! Bitch! Počkaj, tak musím to rýchlo. Jau, fuck. Musíme tam nedrbať. Dobre. Ten by bol dole. Tu nikto není. Nikto. O, nemáte takto lekárničku, ja tu sebnem, prosím, nemáte takto lekárničku. Nikto nič, lekárničku, náhodou. O, tu nejaké dvere. Keď si prvý bude to istejšie. Tu bola tá obľuda, nie? Hej, tu bola tá obľuda. Naboje, lekárnička je. Naboje, granáty, super. Máme všetko, to je zbraň, to ale nepotrebujeme takú. Aj, som si minul život. Ideme naspäť. Ty vole, to aspoň do vody. Dobre, to je po nej. Máte ďalšie kúdy. Tu sú moje bugy, haha. No ideme sa teraz testovať. Blízka streľba z brokovnice. A jednu ránu. O, čo to je? Ty ne božíš, to je zapálku. Gay! O, nie! Dobre. To by bolo. Ty vole, ďalšia príšerka. Keď má oko. Bitch. O tak. Jack. Nebuguj sa. Super. Robíme radšej. Ďalej. Trošku páry. Počkej, dva naraz. Fuck you! Koala! Dobre, koala nám pomohla, trošku páry. Smoke. Smoke weed every day. Dobre. Trošku posilnenie sme mali. Máme miestičku. Jump dole. Ideme ďalej. Fuck you, som sa zľakol. Oh shit, nigga. Ježíši. Kde máš Ježíše? Co se tady stalo? Fuck you, bitch. Fuck you, man. Ty si Ježiš. Budeš se modlit, abys už zdechnul. Sa modlím už. Dobre, tento ďalej. Nikto nič. Dáme. Máme To je ho! pro tebe. Oh fuck. Jsi v pořádku? To buglo, ten kurkák. Nemám to bude. Ďalšia. Ty kokos. To bude jaký tesné. Oj! Slyšíš něco? Smoke weed every day. Jep, headshot. Co se stalo? Dobre, to sú ďalší. Máme krásny výhľad. Terajšiu. Ale nie, vrtuľník. Oj, prečo ide sem vrtuľník? Veľká baterka. Baterka, daj mi energiu. Prosím, baterka. Ideme ďalej. Můj vyhledávač tě detekuje u ohrad pro trigeny. Pokud by se ti nějak podařilo spustit nouzové vypuštění, mohl bys provést pekelnou diverzi a uvolnit si ruce. Aha,
nejaké veľké umožňovanie. Máme tu takú stealth akciu z vrchu, čo nepovedete. Tento iPad. Nový iPhone so strojanom. Nevím, co to Na F. Jsem tu tygen. Dostanu tě! Ty kukos. Je čas nakopat ti prdel! Zkus tohle! Můžeme? Co se tady stalo? Přijde na boje. No zabil. Dobre, nám to prestrihne. Som späť a pokračujeme v hre, ale teraz som sa rozhodol, že dáme si M4 a všetky tam vystreľame do jedného, takže ty poješ prvý, Mojo. Ukáž. 1. 2. Fuck you! Prečo za mnou? 1. Double kill. Už jeden som spokojný. Kulienka. Kde si bola? Super. Nabojem. Všetky? Tak ja mám HP, nie dajte lekárnička. OMG. Oj, fuck. To je tam! Sakra! Shit, ďalší 3 gen. Máš prdel v kopřiva! Fuck you, bitch, man. Ja som späť a zistil som, že tu je lekárnička aj s vestou. Pekne. No tak. A zvolím sa našu krásnu prokopnicu s dvoma nábojmi. Zara to vidno do hlavy. Nie, 1. Tomuto. Shit. Sora. Asi po jednom. 1. Fuck, nevíš to zbraň. Sakra! Máte za Macarena. Piču, všetci naraz, poďte, všetci. Ideme na bojov. Je tam. Náboječky, mňam. Naspäť po HP. Znovu po to. Previeme ešte raz. Ďalšia lekárnička. Výborne, plný HP máme. A ideme ísť ďalej. OK. Teraz sa si prebijeme. Prebij, broto. Prebiju. Prebitá. Super. Takže ideme ďalej. Bože můj! Natrhnu ti prdel! Co to sakra? Tak se předveď! Co se tady stalo? Dáš kokot jednoty dole. Teraz ty. Výborne. Fuck you, kde si? Si taká odolná proti tým nabojom. Poď sem! Ale tam buď ďaleko. Nechoď bližšie. Dobre, ešte... Som to zľakol. Fuck you. Ešte tak to tu je. Žoldáci jsou tady, hni sebou, Jacku, nemáš moc času. Rýchlo. Žoldáci, rýchlo. Vrtuľník. To je salt akcia. Ukážka. Skoč! To byl zadek, co? Ok, ďalej, trošku mi to seká, ale prepačte. Takže, ak sa vám video páčilo, like, ak by som mal niečo zmeniť, alebo niečo bolo zle, koment
a podporte ma odberom. Big up.